Cítite to? Takéto ranné vstávanie. Myslím, že to by šlo dennodenne, keby on takto Noro ráno doma hral. Človek by sa možno aj ľahšie zobudil. No ale dnes to bude robiť takto pre všetkých a zároveň my k tomu budeme prihadzovať aj nejaké informácie v rámci toho rána. Takže sa máte na čo tešiť. Pekné ráno želám. Že to neopravíš, musíš si kúpiť niečo nové. Ďakujeme krásne. Ďakujeme aj za tento pohľad. Možno, aby si sa na to nehneval, že sa ti pokazí telefón, pračka a podobne, je dobrá hudba. Jaže, aby ma to tak zrelaxovalo. Áno, aby si sa proste nerozčuloval, hej. A preto je super mať doma privátneho klaviristu, ale ešte lepšie klavírneho virtuóza. Norbert je takým. Dobré ráno. Dobré ráno. Pekne, dobré ránko želám. OK, tak som to trošku prehnal. Málo kto si môže dovoliť mať súkromného klavírneho virtuóza. Ty ale taký si, nie že by si bol na prenájom, ale ty sa tomuto venuješ už strašne dlho. Už si tu bol niekedy v lete, medzi nami sa o tom rozprávať. Ale zhruba v 12 rokoch si išiel na konzervatórium, je to tak? V 12 som išiel na konzervatórium a hrám na klaveri asi od svojich 4 rokov. A potom si odišiel do zahraničia. Prečo si sa vrátil naspäť? Vrátil som sa naspäť, pretože neúplne mi vyhovoval ten štýl koncertovania, že s orchestrami a rôznymi solovými recitálmi vo veľkých sálach. Skôr vždy som tam mal taký pocit, že je to také trošku, som sa tam necítil úplne komfortne a rozhodol som sa, že budem prinášať to svoje umenie, tú svoju klavírnu hudbu všade, kde sa bude dať, nie len v tých koncertných sálach. My sme sa tu pred Toleránom smiali, že ty si vlastne aj svoju priateľku zbalil na klavír. No, nechcem úplne hovoriť, že som ju zbalil na klavír, lebo to by znelo asi trošku zle. A bolo to tak, že... Prečo? Že to je super, práve, že... na klavír. Vždy lepšie, ako by si povedal na peniaze. To teraz, ale vieš, to potom teraz všetci začnú hrať na klavír, všetci chlapci a... Aha! Nie, bolo to tak, že ja som mal som jeden koncert a zhodou okolností ona ho ako keby tak viac menej organizovala. Tak som ju zbalil na klavír. Ale Roman pekne rozprával, že by bol veľký luxus mať ťa ako keby v obývačke, ale je to možné, pretože ty cez sociálne siete robíš aj koncerty a ano, vlastne ľudia ťa môžu mať takto doma v obývačkách. Od začiatku pandémie koľko koncertov si mal? Od začiatku pandémie som už urobil možno 6-7 koncertov. Teraz to bolo také, že som urobil 4 série koncertov, že každý týždeň nový program, čiže to naozaj, že ľudí naozaj to zaujímalo, čo sa veľmi teším. No a teda ty okrem toho, že si aktívny cez sociálne siete prostredníctvom živých koncertov, tak robíš aj neživé veci, inými slovami nahráš niečo, postneš na YouTube a ľudia sa na tom bavia. Je aj také video, myslím, že si ukážeme pár takých fragmentov, kde parodiuješ ľudí, jasné. Publiku, vieš? Čo ťa najviac vie zaskočiť, prekvapiť? Čo robia teda také stereotypné veci, ktoré... Vieš čo, mnoho vecí som už zažil z tohto, čo som nahral. Ja som totiž to robil typy klaviristov a teraz som chcel urobiť niečo také možno trošku vtipnejšie. Z druhej strany. A toto bolo také, že... Inak to vymyslela moja Dagmarka. Takže ona napísala scenár a ja som to musel všetko zahrať. Počkaj, ale reálne sa toto deje, že niekto príde a fakt... Vieš čo, tie cukríky sú absolútne reálne, potom na konci tam príde nejaké také, že kašel, príde tam kýchanie a to naozaj, že sa mi stalo veľakrát, že som začal som hrať a niekto naozaj, keby že na schvál sa tam prišiel, vieš, vykašľať. Ináč toto má Roman skúsenosť s tým kašľaním aj v kínach. Áno, ježiš, Mária, to je všade návštevníci. A ja neviem, prečo vždy sedia za mňou, kurník, to tí, čo kašľú, jedine. Teraz by to bolo nepríjemné. Áno, teraz áno. To je vždy nepríjemné, aj keď nie je táto situácia. Noro, tešíme sa na teba veľmi, verím, že aj naši televízni diváci, pretože im zlepšíš náladu. Áno, jednak bude hrať, ale zároveň s Johnnym Mečokom alebo s Johnnym Perfectom dnes budú rozprávať aj o svojej novinke. Uvidíte. Taká zaujímavá remakeová vec, takže o tom sa budeme rozprávať. Noro ale zostáva celé ráno. Noro a Johnny Mečok sú dnes medzi nami stále. Dobré ráno, vítajte medzi nami. Teda hlavne ty, lebo Noro nám už dnes spríjemňuje komplet celé ráno svojou klavírnou virtuozitou. Ale ty tu tiež nie si náhodou. Vás totiž to spojila práve tá umelecká sféra. Vy ste sa rozhodli prerobiť pesničku Sám od Rytmusa do novej podoby. Presne. Čo z toho vypadlo? To je jeho zásluha, Norbertova. Ja som skladbu prepísal Rytmusovú a oslovil som Johnnyho Mečoka ako kamaráta, s ktorým sme sa spojili cez nášho spoločného kamaráta Tomáša. A
Vzniklo, čo vzniklo. Keďže bývame v Seredi, v jednom meste, takže sme tam viacerí umelci, či Sered City, Norbert, ja a iní. Sered City, takže... ktoré video natočili inak. Okay. Ja som myslel, že vy Sered ho voláte Sered City, vie? Aj to, aj to. Sered City, takže sme trošku aj to mesto a toto územie tam osvietili takýmto spôsobom, že sú tam aj dobrí ľudia, napríklad ako my, ktorí tvoria úplne nejak inak. OK, čiže, a to je inak také osviežujúce, že nielen o organizovaných činnostiach sa rozpráva, ale aj o umeleckej činnosti. Tak sme sa zorganizovali, my umelci. Aby to nebolo len o drogách v Seredi. Dobre, a vie o tom Rytmus? Je, ja. Sa rovno spýtame. Je to na jeho kanály, taktiež to ľudia môžu pozrieť, ako aj u vás. Uh-huh. No a teda je to rešpekt všetkým tým umelcom a tento rok niečo až tak robiť. A tak sme si povedali, vráťme sa späť a to je tá kreativita. Vieš, čo ma celkom zaujalo, lebo naozaj veľmi pekný klip. Akože ja by som si to vôbec nevedela predstaviť, ako tancuješ na klavír, hej? Mm-hmm. To je freestyle, alebo si si tu pripravoval? Nie, je to freestyle. Tak ja poznám tú linku a u Norberta je to ešte lepšie, takže mm-hmm. som si to napočúval, ma to oslovilo, ako to zahral, ako to prepísal. Tak sme sa stretli v Sereckom kašteli. Mimochodom, niekedy v 80-tych rokoch som tam chodil do knižnice, hrala tam takáto hudba. Mm-hmm. Ten kaštel bol funkčný. Dneska je to už taká ruina, tak verím, že možno raz to dajú dokopy. A my sme sa dali dokopy a sme to tam trošku osvietili a užili si to, jak niekedy tam hrala hudba. Presne tak. No už možno jedného dňa zase tam bude hudba hrať. A možno aj toto je taká také pripomenutie, ako by to teoreticky jedného dňa mohlo vyzerať. Chlapi, tak. Ďakujeme zatiaľ veľmi pekne. Ďakujem. Inými slovami, sám v novom šate, alebo nie s novým Rytmusom, ale v novom šate si môžete pozrieť, už je na svete. Zobúdzanie spolu s Teleránom a s Norbertom Danisom, ale... A my máme pre vás ešte Nora Danisa, tak si ho vychutnajte. Ahojte.